Celý chod domácnosti financujem len ja. Koľkokrát som ti núkal peniaze? Koľkokrát? No už ani si nespomínam koľko. No lebo si nemáš na čo spomenúť. Myslím si, že on by aj chcel deti podporiť, ale nemal z čoho. Veď nech si zarobím, mne tiež nikto nič nedal zadarmo. Čo tu teraz mudruješ, ideš mi nerozumí dáva? Držte ma. Súdna sieň. Dnes o 18:00 na Jojke.